Ty budeš taká pomoc. Ty budeš taká pomoc. A to nielen ty, ešte aj ostatní. To neurobím sám, Rudy. Ne, sám neurobíme, ale ty a Noro Lichtner a Juditka a Fico a ostatní. Takže Fico nepotrebuje politické strany. Juditka sa o tom neodrezala včera. Áno? A akože odrezala? Kvôli politiku. Kvôli politiku. Aj, tak áno. Démonické sily tu pracujú. Ďau Bohu. No tak áno. No a tak potom Juditko, akože odrezané. Toto je novina. To akože... Čo sa ma pýtaš? No, tak to troška detaily. To sa nedá vidieť, predpokladať. Vidieť sa to nedá, pretože tá démonická sila je neviditeľná, tá nemá tvár.